Milí osmáci, vítam vás na dnešnej hodine dejepisu. Budeme pokračovať vo vyučovaní o druhej svetovej vojne vo svete. Čiže zastali sme niekde koncom 41. roku a pokračujeme, čo sa dialo v 42. roku. V podstate pôjdeme postupne a dostaneme sa k ukončeniu druhej svetovej vojny. Takže preto sa naša téma nazýva Víťazstvo antifašistickej koalície v rokoch 1942 až 1945. A pôjdeme po frontoch, čiže zároveň sa zopakujeme, na ktorých všetko frontoch alebo bojiskách sa viedla druhá svetová vojna. Čiže na africkom fronte veliteľom nemeckých jednotiek bol Erwin Rommel. Nazývali ho ešte aj púšťová líška, práve preto, že v Afrike sa nám nachádzajú púšte a veľmi dobre sa vynachádzal v takejto situácii. Cieľom Nemecka a Talianska bolo získať kontrolu nad Suezským prieplavom. Prečo? Veľmi dôležitým prechodom do Ázie. A na tento spôsob sa vlastne snažili posilniť aj svoju ekonomiku, čiže hospodárstvo, ale aj spoluprácu s Japonskom. Viedli sa bitky v púšti, čiže v veľmi zlých a sťažených podmienkách, kde napríklad tie bojové jednotky trpeli nedostatkom nielen potravín, vody, ale aj nedostatkom zásobovania vo všetkom materiáli, čiže aj vojnový materiál, aj zdravotnícky materiál. Zo začiatku nemecké jednotky veľmi rýchlo víťazili nad spojenými, čiže združenými silami Anglicka a Spojených štátov amerických. Postupne však boli zastavené, čiže zastavili ich v roku asi 1942 v bitke pri El Alamein. Túto bitku považujeme za takú zlomovú bitku na africkom fronte a od tejto doby vlastne sily osy, čiže nemecké a talianské jednotky, trpia porážky. Postupne sú zatlačení k Tunisku a donútení vzdať sa v máji v roku 1943. Týmto sa nám vlastne africký front aj uzaviera a končí. A spojenecké síly, čiže antifašistická koalícia, sa presúva na ďalšie boisko. Je to mapka v tej bitky El Alamein, ako boli rozstriedené tie jednotky, čiže máte talianské. To poznáte podľa zeme, vlastne vlajok týchto krajín. Veľká Británia, Taliansko, dobre, nemecké jednotky a ďalšie. Čiže na tento spôsob vlastne vidíte, kto kde bol rozmiestnený, ako bojovali a nakoniec potom aj zvíťazila antifašistická koalícia. Čiže fotografie priamo z boiska. No a zakončili sme v Afrike, tak musíme postupne oslobádzať celú Európu. A vlastne tie antifašistická koalícia, čiže britské a americké vojenské jednotky sa v júl a august vyloďujú na Sicílii v 43. roku. Vedú veľmi veľké boje o Salerno a postupne z tej Sicílie sa dostávajú celkovo na územie Talianska. Nemecké jednotky a talianské ustupujú. Benito Mussolini je zvrhnutý z moci. Kráľ Viktor Emanuel vlastne ho pozbavil všetkých právomocí a Benito Mussolini sa snaží ukrývať medzi svojimi stúpencami, aby postupne potom bol aj lapený a popravený zo strany partizánov talianských počas pokusu zútekať do Švajčiarska. Taliansko kapitulovalo 8. septembra 1943 a to oslobodzovanie pokračovalo, čiže nebolo hneď hotové. Najväčšie boje sa viedli od februára po máj o Monte Cassino. A tým vlastne bola tá cesta k Rímu otvorená a postupne celé Taliansko oslobodené. Na východnom fronte sa najväčšie bitky viedli o mestá Sevastopol, Stalingrad, bitka pri Kursku, ktorú volajú aj bitka ocel alebo boj ocele, kde sa stretli tanky nemecké a sovietské a boje o Leningrad, čiže o mesto hrdinské, ktoré 900 dní prežilo
tú okupáciu, nevzdalo sa a vydržalo po oslobodení v roku 1944. Čiže tá bitka o Stalingrad. Fotografia a mapka, ako to vyzeralo, ako vlastne sovietská armáda prelomila vlastne tento úsek a začala vlastne víťaziť. Čiže trvá august 42 po február 43. Povedzme, že ľahko si zapamätáte, že kedy sa končí druhý na Márie. Čiže skončili bitku pri Stalingrade. Nemeckú armádu viedol generál Paulus a v tejto bitke boli porazení. Zahynulo viacej ako 200 000 nemeckých vojakov. 91 000 nemeckých vojakov sa dostalo do sovietského zajatia. Aj túto bitku považujeme za prelomovú na východnom fronte a postupne sa začína oslobodzovanie Sovietskeho zväzu, čiže toho obrovského priestoru a vlastne ústup nemeckej armády z východného frontu. Toto je generál Friedrich Paulus, čiže veliteľ bitky pri Leningrade z nemeckej strany. A toto je Georgi Konstantinovič Žukov, čiže veliteľ Červenej armády, ktorý sa zúčastnil vo väčšine týchto bitiek, čiže velil aj obranu Moskvy a ostatným. Fotografie, že vidíte zrúcané mesto, zničené mesto, obyvateľstvo, ktoré sa snaží z toho mesta zutekať, odísť niekde do bezpečia, vlastne v podstate tí, ktorí nemusia bojovať. Ale väčšinou bojovali v podstate všetci. No, čo pomáhalo tej sovietskej armáde v tejto dobe a na čo Hitler nepočítal a nepoučil sa vôbec, bola zima ruská. No, viete, že aj Napoleon išiel bojovať do Ruska a podľahol ďakujúc tej ruskej zime, tak teraz aj Hitlerová armáda vlastne krachovala na tej zime, ale aj na nových zbraniach, ktoré Rusi začali používať, že sú to kaťuše. Prvýkrát ich použili v bitke pri meste Smolensk. A tieto zbranie dostali pomenovanie podľa známej piesne Kaťuša. Je to postavené na nákladnom vozidle takých 8 rakiet, ktoré zo začiatku mali problém aj s používaním, ale postupne sa tá zbraň zdokonalila. Čo by som vám ešte chcela pripomenúť, že keď som hovorila, že zima ruská, no čiže v tejto dobe Hitler slabo dostáva tá armáda zásoby, čiže mrznú im tam vojenské jednotky, vojaci nie sú adekvátne oblečení, nemeckí, ruskí sú na to zvyknutí. No, čiže zvykli si na svoje prírodné podmienky, tak s tým nemajú problém, ale nemeckí majú problém s touto zimou. Nemôžu používať zbranie, pretože sa im tie zbranie zamrznú. A takisto mrzne aj všetko ostatné. A k tomu nedostávajú zásoby ropy, zásoby jedla, stravovania, zdravotného materiálu pre tých, čo sú zranení a podobné. Takže na tomto vlastne nemecká armáda skrachovala. Nemecko v rokoch 43 a 44 vyhlasuje totálnu vojnu, čiže to sú posledné také pokusy Hitlera zvrátiť ten obrat, ktorý sa udial na východnom fronte a vlastne dosiahnuť nové útoky. Prvý pokus bol taký pri meste Kursk, čiže pri Kurskom oblúku. Táto bitka začala 5. júla 1943. Nemecko sem sústredilo najlepšie a najnovšie zbranie, ale aj najpočetnejšie a povedzme, že najlepšie jednotky. Boli to tanky Tiger a Panther. No a uvidíte ich, ako teraz tie tanky vlastne vyzerajú. Že najprv mapka, ako bojujú navzájom. A tu sú tie tanky z tej druhej svetovej vojny. Rusky, T-34 a T-28. A nakoniec tu máme nemecký Panzer a Tiger. A čo si myslíte? K
Kto z vás hráva rada futbal? Ako volajú nemeckú futbalovú reprezentáciu? Vie mi niekto povedať? Porozmýšľajte. Nevolajú ich náhodou pancery? A čo myslíte, podľa čoho dostali meno? Že podľa týchto tankov, prečo? Pretože sa považuje, že asi tá nemecká futbalová reprezentácia má najlepšiu obranu. Takže máte tu aj takú zaujímavosť, ktorá sa týka aj druhej svetovej vojny, ale aj nášho života a športu. No, ďalším frontom bol Pacifik, že nezabúdame aj na Tichomorie a boje, ktoré viedli na tomto priestore Spojené štáty americké, austrálske jednotky, kanadské a na druhej strane vlastne Japonsko. Najväčšie boje sa vedú o územie Novej Gvineji. Vidíte, že to trvalo takmer 2 roky, 1942-1944. Tiež sa tu udiala zlomová bitka, bola to bitka o Midway, ktorá bola 3. júna 1942 a boli porazené japonské jednotky. Tieto boje sa väčšinou viedli prostredníctvom leteckých útokov a najčastejšie sa používali lietadlové lode, čiže aj jedni, aj druhí používali lietadlové lode, lebo je to obrovský priestor, na ktorom sa nachádzajú početné ostrovy. O tomto ste sa učili v lani na zemepise. No a postupne sa vlastne Spojené štáty americké a ostatní členovia koalície antifašistickej oslobádzali každý ostrov. Veľmi dôležité bolo oslobodenie ostrova Guam, ktoré bolo základňou potom pre vzdušné útoky na Japonsko. Že keď oslobodili tento ostrov, tak môžu vykonávať, je to bližšie Japonsku, tak môžu vykonávať letecké útoky a bombardovať japonské mesta. Hovorila som, oslobádzajú každý ostrov za ostrovom, veľmi ťažko, za veľkých obetí a veľkého ničenia. Povedzme, že na také najväčšie boje sa viedli o ostrov Iwo Jima v roku 1945. Na tomto ostrove boli Japonci takmer zakopaní do zemi a keď sa tam vylodili spojenecké jednotky, ani nevedeli, čo ich čaká. Nevideli tých Japoncov nikde, lebo oni boli v zemi zakopaní a mali len také malé okienka, cez ktoré komunikovali, čo všetko to bolo cez také vnútorné podzemné kanály. Z týchto bojov sa zachovali také listy vojakov, ktoré oni tam písali a nechávali si, vlastne zaznamenávali tie svoje boje. A potom je urobený aj film o tomto bojov, o týchto bojoch a v živote vlastne tých vojakov a jedných aj druhých. Ten film sa volá Písma sa Iwo Jime. Verím, že ho na internete nájdete, kto si chce pozrieť a kto vlastne má žalúdok na takéto vojnové filmy, pretože nie sú jemné, nie sú jednoduché. Sú to filmy, ktoré poukazujú na všetky tie útrapy počas druhej svetovej vojny. Ďalšia vec, ktorú Japonci veľmi často využívali a používali vo svojich bojoch, v tých leteckých útokoch, boli letci kamikaze. Čiže to sú vojaci, čiže letci, piloti, ktorí sú ochotní umrieť a sú ochotní vlastne s tým lietadlom, na ktorom letia, vraziť do lietadlovej lode, do nejakej obyčajnej lode, jednoducho spáchať samovraždu, ale samým tým aj zničiť loď svojho nepriateľa. Že veľmi často tie boli takto využívaní a boli na to psychicky veľmi dobre pripravení. Že takto vyzerala tá bitka o Midway, že keby ste na mape sveta hľadali tento ostrov, je to veľmi maličký ostrov a na niektorých mapách sveta, ktoré máte v učebniach zemepisu, aj veľmi ťažko sa v podstate hľadá. Pozrite ho, je tu taký maličký. Je to dosť aj vzdialený od Japonska, ale viedli sa oň veľmi veľké boje a zvíťazili nakoniec antifašistická koalícia. Čiže takto vyzerajú lietadlové lode. Toto je jedna z nich, ktorá prežila druhú svetovú vojnu a veľmi dlho ju používala americká armáda USS Enterprise.
Dodnes tie lietadlové lode vidíte v každom filme, takže toto sú tie z druhej svetovej vojny, tieto súčasnejšie, verím, že sú oveľa zdokonalenejšie a lepšie. A teraz sa zopakujeme, čiže body obratu, čiže preláma sa nám front. Prečiž do týchto rokov víťazí Nemecko, Taliansko, Japonsko a po týchto bitkách už nie. Čiže víťazia antifašistická koalícia. Čiže na Tichomori je to bitka o Midway a Guadalcanal, v Severnej Afrike je El Alamein a Casablanca a na východnom fronte je to boj o Kaukaz, Stalingrad a tá kurská bitka predtým spomenutá. Čiže to sú také dôležité údaje, ktoré potrebujete si zapamätať a vedieť do budúcna. A budeme pokračovať. Stále som vám rozprávala, že boje sa vedú na africkom fronte, na Pacifiku, na východnom fronte. A čo je so západnou Európou? V západnej Európe sa boje neviedli? Áno, viedli sa, ale nie také obrovské operácie, aké boli na týchto frontoch, ktoré som spomenula. Boje sa viedli v Juhoslávii, budete sa učiť o druhej svetovej vojne v Juhoslávii a boje partizánov proti okupantovi. A antifašistická koalícia v západnej Európe očakávala, vlastne žiadalo sa, aby bol otvorený aj ďalší front. Čiže stretnutia, o ktorých sa budeme potom neskôr rozprávať, anglického premiéra Winstona Churchilla, Stalina, predstaviteľa Sovietskeho zväzu a Roosevelta, amerického prezidenta, na ich konferenciách sa dohadovali o tom, kde otvoriť ďalší front, aby sa ten východný front a boje Červenej armády trochu uľahčili, aby tí Nemci boli vlastne zamestnaní aj inde. Nie len na Balkáne, čiže na Balkánskom fronte, ale aj v západnej Európe. Tak na konferenciách bolo dohodnuté v Teheráne, že sa nový front otvorí v západnej Európe. Winston Churchill mal ideu, že najbližšie to bude urobiť na Balkáne. Čiže niektorí očakávali, že sa vylodia spojenci na Balkáne. Toto sa nepozdávalo ani Stalinovi, ani Rooseveltovi. Stalinovi, pretože už Červená armáda veľmi rýchlo postupovala a dostala by sa na Balkán k nám. A Rooseveltovi takisto nie, pretože potom by celá tá západná Európa ostala mimo a nebola by oslobádzaná. Takže dohoda padla nakoniec urobiť to v západnej Európe. Vytvorili plán, ktorý sa zvolal Operácia Overlord, alebo dodnes to voláme jednoduchšie a ľahšie Deň D. Udialo sa to 6. júna 1944. Že angloamerické vojska sa vylodili v Južnom Francúzsku, v Normandii. A tým vlastne bol otvorený ten západný front, očakávaný, aby sa odľahčil východný. Veliteľom týchto združených síl bol americký generál Dwight Eisenhower, ktorý sa potom po druhej svetovej vojne stal prezidentom Spojených štátov amerických. Nemecko tento útok povedzme, že neočakávalo. Jednoducho neboli na to prichystaní, hoci tie pláže Normandie boli veľmi dobre chránené a ozbrojené. No a ten front, tie boje vlastne trvali veľmi dlho a boli veľmi ťažké. A keď sa prerazilo cez toto územie, tak sa potom začalo postupné oslobádzanie celej západnej Európy. Že toto je Normandia. Ak si pamätáte, v stredoveku ste sa učili, že to bolo územie, ktoré predtým patrilo anglickým panovníkom a preto sa aj volá Normandia, lebo tu osídlili ho Normani z tej dobe. Že to sú tie pláže, čiže Omaha, Utah, nazvali si ich podľa toho, ako im to vlastne vyhovovalo, odkiaľ vlastne boli tí vojaci a každá tá vojenská jednotka mala presne určené, kde sa má vylodiť. Tento plán bol dosť dlho odkladaný, bol vykonaný 6. júna, ale mal byť asi o mesiac skôr. Neudialo sa to pre veľmi zlé počasie nad Anglickom, ale aj nad celým La Manche, cez ktorý vlastne tie vojenské jednotky museli prejsť.
čiže bola hmla, nemohlo sa vykonať bombardovanie týchto priestorov a takisto, aby to letectvo vedelo dostaviť aj potrebnú vojenskú techniku, ale zároveň aj pomôcť nielen s bombardovaním, ale aj vyhodiť parašutistov. Že 6. júna, keď to začali, podmienky tiež ideálne neboli, takže tá pechota, ktorá sa vylodila, musela sa dostať cez takéto dráty, ktoré boli postavené na tých plážach. Tu na tomto prvom obrázku vidíte vlastne, ako bola tá pechota transportovaná. A mne sa väčšinou žiaci smejú, keď to poviem, že to vyzerá ako kontajner, ale fakt najlepšie si to zobrazíte a predstavíte, že to vyzerá ako kontajner, to máte ako predné dvere, cez ktoré potom tá pechota vyšla, lenže Nemci sa bránili. No, takže tí prví vojaci, ktorí vychádzali, povedzme, že z týchto kontajnerov, sa vlastne boli i hneď mŕtvi alebo zranení. A plus to museli sa dostať ešte cez tú vodu, lebo to nemohlo prísť priamo na pláž, cez vodu a potom cez tie dráty. Čiže veľmi veľa bolo obetí v Normandii v roku 1944. Toto je ten Dwight Eisenhower, čiže hlavný veliteľ operácie Overlord. A čo myslíte, kto bránil Normandiu? Samozrejme, že najlepší nemecký generál, akého mal Hitler, a bol to Erwin Rommel. Že ten, ktorý bojoval aj na africkom fronte a potom aj bránil Normandiu. Samozrejme, antifašistická koalícia bola oveľa úspešnejšia. Čiže tu máte na mapke postupne, ako boli tie vojska rozmiestnené, že Spojené štáty americké na tejto pláži, na Utah, ďalšia pláža, Spojené štáty americké, Veľká Británia, kanadské jednotky a znovu britské jednotky. Spolu s britskými jednotkami je samozrejme, že v bojoch účinkovali aj francúzskí vojaci, ktorým velil Charles de Gaulle. V tejto operácii účinkovalo asi 3 milióny ľudí, 7 tisíc lodí, 13 tisíc lietadiel a bombardované boli kompletne celé územia. A po tejto operácii začína aj dohodnuté bombardovanie Nemecka a Rakúska, čiže dennodenné. Spojenecké letectvo, čiže letectvo Británie, RAF a USA bombardujú nemecké veľké mesta s cieľom zničiť nielen vojenské ciele, ale aj civilné ciele. Čiže čo najviacej škody narobiť Nemecku, aby sa tá vlastne vojna čo najskôr skončila. V týchto obdobiach už prebiehajú aj pokusy o atentáty na Hitlera, čiže bolo ich niekoľko tých pokusov. Každý ten pokus bol, povedzme, že neúspešný. Vo vašej učebnici máte uvedený napríklad jeden pokus, operáciu Valkyra, kde sa pokúsili do bunkeru, kde Hitler bol, vlastne vniesť bombu samotní nemeckí vojaci a potom, keby Hitler zahynul, vlastne prevzať celú tú moc. Lenže to bolo neúspešné, bomba vybuchla, ale nebola dostatočnej sily, aby Hitlera zabila, čiže len ho zranila. Všetci boli samozrejme po tejto operácii odhalení a potrestaní trestami smrti. Hitler prežil a vojna pokračovala aj naďalej. Operáciu Valkyra si tiež môžete ako film nájsť na internete. A hrá tam jeden z najznámejších asi hercov. Tieto operácie samozrejme neboli jediné. Nemecko nečakalo, nesedilo. Dobre, takže aj Nemci sa pokúsili urobiť protiútok. Začali bombardovať anglické mesta lietajúcimi granátmi V1 a V2. Väčšinou to boli mesta Londýn, Antwerpy a mnohé ďalšie, čiže tiež chceli narobiť čo najväčšiu škodu. A v podstate dodnes sa takéto rakety každá tá veľmoc má, ktoré by mohli bez nejakého veľkého použitia pechoty urobiť čo najviacej škody. A postupne sa dostávame ku koncu vojny,
Čiže začína postupné oslobodzovanie celej Európy. Červená armáda 16. apríla 1945 začína útok na Berlín. Získali ho za 2 týždne. 25. apríla vojaci Červenej armády a americkej sa stretli na rieke Labe. Potom vám ukážem aj obrázku, ako sa vítali. 30. apríla Hitler spáchal samovraždu. A 2. mája Červená armáda obsadila Berlín. Že to sú také dátumy a udalosti, ktoré nasledovali. A celá vlastne Európa bola oslobodená tým, keď padne Berlín. Hitler spáchal samovraždu. Predtým sa však zosobášil s svojou dlhoročnou priateľkou Evou Braunovou. Keď spáchal samovraždu, vlastne najprv zabil ju, potom svojho psa a nakoniec aj sám seba. Jeho pozostatky, potom jeho spolupracovníci vyniesli von a spálili. Čiže aby tí vojaci, spojeneckí, ruskí alebo americkí, ktorí by sa tam dostali čo najskôr, jeho pozostatky nenašli, aby sa nepomstili na nich. Dodnes, čiže Hitler to obdobie posledné odbrany Berlína bol dole v bunkri. Teraz, keby ste išli do Berlína, tak tam tie nejaké oznamy, kde sa to nachádzalo, veľmi ťažko nájdete. Som pozerala ten dokumentárny film, v Berlíne som nebola, ale ukázané je, že je iba taká maličká tabuľa dole na podlahe napísaná, že tam bol ten bunker niekedy Hitlerov. No a teraz, ako to vlastne vyzeralo na to stretnutie na Labe, ako sa vítajú, čiže máte amerických vojakov, sovietských vojakov, pravdepodobne si trošku aj pripili na toto a oslavovali. A tu je vlastne vstýčená sovietská vlajka na Reichstagu, čiže na parlamente. Následne začína podpisovanie mierových dohôd, vlastne nastupuje mier dlho očakávaný. Prepočítajte si od 1. septembra 1939 po 9. máj 1945, koľko je to vlastne dní a koľko útrap zažilo celý svet. Čiže 7. mája 1945 nemecká armáda podpísala kapituláciu v Rémeši pred západnými spojencami, čiže pred predstaviteľmi Veľkej Británie, Francúzska, USA. 8. mája podpísali kapituláciu v Berlíne pred zástupcami Sovietskeho zväzu. Už automaticky tu vidíte, že tá antifašistická koalícia sa postupne začína rozdeľovať a že začínajú prípravy na ten povojnový svet, aký bude existovať. A 9. mája 45 kapitulácia Nemecka vstúpila do platnosti a tento deň oslavujeme ako Deň Európy. A tým sa vlastne skončila druhá svetová vojna v Európe. No a tu sú, ako podpisujú mier, vlastne kapituláciu. Hans-Jürgen Stumpf, Wilhelm Keitel, Hans-Georg von Freiburg pre Nemecko. No. Čiže to sú najvyšší velitelia a predstavitelia Nemecka, ktorí boli potom po druhej svetovej vojne samozrejme súdení z vojnových zločinov a vlastne z tej veliteľskej zodpovednosti. Druhá svetová vojna však neskončila. Dobre? Skončila v Európe a Európa sa pomaličky začala zotavovať. V Tichomorí pokračuje aj naďalej boje s japonskou armádou. Vedú tam boje Američania, postupne sa mal pridať aj Sovietský zväz. Aby to vyriešili ľahšie a rýchlejšie, tak skúšajú novú zbraň Američania. A tou novou zbraňou je atomová bomba. Že v júli 1945 fyzik Robert Oppenheimer v laboratóriách, ktoré mali v mestečku Los Alamos v púšti, v Novom Mexiku, dokončil tú atomovú bombu. Nový americký prezident Truman sa rozhodol využiť.
Franklin Delano Roosevelt zomrel na začiatku roka 1945 a ako to je obyčajom v Amerike, tak automaticky jeho podpredseda sa stáva predsedom, tak tento využil tú možnosť a túto novú zbraň a rozhodol sa ju použiť. 6. augusta 1945 bola hodená prvá atomová bomba, ktorá sa volala Little Boy na Hirošimu, kde bolo 80 000 obetí a 140 000 ľudí zomrelo potom na následky ožiarenia. A o 2 dní neskôr bola zhodená aj ďalšia bomba na mesto Nagasaki. Čiže tu sa nachádzajú tieto dve mesta v Nagasaki a vybrané boli podľa toho, že bude tam najväčší asi účinok na výbuchu. Máte tu aj nakreslenú tú pečiarku, čiže takto vlastne vyzerá atomová bomba, keď vybuchne. Takto vyzerala tá bomba a tu je to lietadlo, ktoré ju vlastne odviezlo nad tie mestá a potom vyhodilo aj s pilotom. Tu je Hirošima, ako vyzerala potom. Že predstavíte si silu toho úderu, tak tam nezostane absolútne nič a všetko sa zmení na prach. A Nagasaki. Že tu máte označené Ground Zero, čiže ten nultý bod, kde je ten najväčší úder a kde vlastne je najväčšia škoda. Čiže ľudia, ktorí prežili ten úder a potom následky dodatočne na to. Dodnes si Japonci pripomínajú tieto dva vlastne pamätné dni. Vo svojich múzeách majú zachované pozostatky, čiže všetko to, čo sa zostalo, vidí. Japonsko na základe tohto vlastne bolo potom donútené vzdať sa a podpísať kapituláciu 2. septembra 1945. Podpísali ju na americkej lietadlovej lodi predstavitelia Japonska a Spojených štátov amerických Veľkej Británie. Už predtým som spomínala, že sa predstavitelia antifašistickej koalície stretali a dohovárali o postupoch počas druhej svetovej vojny. Takže tá diplomácia, čiže stretnutia, sa diali od samého začiatku. V roku 1941 bola podpísaná Atlantická charta a vlastne tedy sa stretli Churchill a Roosevelt. Dohodli sa o účinkovaní Spojených štátov amerických. Čiže to je obdobie, keď Spojené štáty americké ešte priamo neúčinkujú vo vojne, ale ako budú napomáhať Veľkú Britániu s vojnovým materiálom. Ďalšia konferencia bola v roku 1943 v Teheráne, v Quebecu, v 45. vo februári v Jalte a júl, august v Postupine. Čiže to sú všetky tie najdôležitejšie konferencie, aké rozhodovali o osude Európy a sveta. Čiže Atlantická charta, august 41, Churchill a Roosevelt, dohodli sa o cieľoch a ideách povojnového sveta, o vytvorení antifašistickej koalície, ale tu položili aj základy veľmi dôležitej organizácie, ktorá existuje aj dnes. Volá sa Organizácia spojených národov a má chrániť mier vo svete. Že tu podpísali aj tú Atlantickú chartu mnohé potom krajiny. Toto vyhlásenie malo 8 bodov, že USA ani Spojené kráľovstvo sa neusilujú o žiadne územné zisky. Územné zmeny musia byť v súlade s želaním ľudí na dotknutých územiach. O čom povedali? Že nebudú sa meniť hranice. Všetci ľudia majú právo na samoučenie, majú byť zrušené obchodné bariéry a nastolené rovnaké podmienky pre víťazov a porazených. Čiže aby sa nestalo zasa to, čo bolo po prvej svetovej vojne, že porazení boli veľmi prísne potrestaní a potom to zničilo ich ekonomiku a vyprovokovalo vlastne novú vojnu. Svetová ekonomická spolupráca má viesť k hospodárskému rozvoju a lepším sociálnym podmienkám všetkých národov. Po zničení nacistického Nemecka budú môcť všetky národy bez strachu žiť v miery.
To bolo najdôležitejšie. A možnosť plavby v miery po všetkých moriach a oceánoch. Odzbrojenie agresorov vojny a všeobecné povojnové odzbrojenie. Kde tu píše povojnové odzbrojenie. Áno, ale my dobre vieme, ste už dosť veľkí, že odzbrojenie žiadne sa nekonalo. Jednoducho, každá krajina má svoju armádu, má zbranie. Na konferencii v Teheráne, ktorá potom bola taká z tých dôležitejších a povedzme, že prelomová, v novembri 1943, bola nastolená tá otázka otvorenia ďalšieho frontu v Európe. Čiže tu je ten návrh Churchilla, aby sa vylodili na Balkáne a Stalinov a Rooseveltov vo Francúzsku. Prečo? Pretože Stalin mal záujem o územia v Poľsku a dohodli sa, ktoré vlastne časti Poľska budú patriť Sovietskému zväzu ako náhrada za účasť vo vojne. No a pre naše územie je tu veľmi dôležitá zmena, čiže začína sa podpora spojencov partizánom v Juhoslávii, lebo predtým spojenci podporovali četníkov. Čiže veľká trojka, ako ich nazývali, Stalin, Roosevelt, Churchill. No, čiže každého spoznáte veľmi ľahko. Stalin bol vždy v rovnošate, Roosevelt bol vždy v civilnom obleku a Churchill samozrejme tiež v rovnošate, pretože bol vojenským veliteľom. Ďalšia konferencia bola v Quebecu, tiež v 1943 roku. Stretli sa Roosevelt aj Churchill a teraz tu robili plány na ten deň D a vylodenie v Normandii a dokonca aj prerokované, ako budú bojovať proti Japonsku, čiže združenými silami. Posledná konferencia, ktorej sa zúčastnil už samotný Roosevelt, sa konala na Jalte. A toto bol ďalší ústupok voči Sovietskému zväzu, pretože jednoducho museli vyjsť v ústretí Spojené štáty americké a Anglicko Stalinovi, aby sa vlastne dostali aj bližšie k tomuto územiu, ale vlastne aj ukázali dôležitosť a význam samotného Stalina. Stalin tak pod zámienkou, že nechce stratiť kontakt s vojenskými operáciami, že nemôže nikam vycestovať, tak zostal doma a celý ten priebeh stretnutia kontroloval, že odpočúvali vlastne predstaviteľov jednotlivých delegácií. Dohodli sa na záverečných operáciách v Európe a takisto o tom, ako bude usporiadaný svet po druhej svetovej vojne. Súhlasili s tým, že každý ten štát a národ bude mať právo na demokratické voľby a zvoliť si vlastne vlastné vlády, aké len budú chcieť. Dohodli sa na demilitarizácii, čiže odzbrojení Nemecka, rozdelení Nemecka na okupačné zóny a o tom, či to Nemecko a vlastne štáty, ktoré prehrajú vojnu, budú platiť vojnové odškodné. Začína aj práca na usporiadaní Organizácie spojených národov a o tom, ako má táto organizácia fungovať. A takisto vlastne dohoda o tom, že sa podporia komunistické vlády v Poľsku a v Juhoslávii. Toto je už tá posledná konferencia, ktorej sa v podstate zúčastnil Stalin, Truman a Churchill, čiže už Roosevelt nie je nažive, tak nový americký prezident je tu v strede, je účastníkom tejto konferencie. Na tejto konferencii sa rozprávali o povojnovej správe v Nemecku, usporiadaní a rekonštrukcii vlastne vojnou zničenej Európy, čiže akú pomoc Spojené štáty americké poskytnú Európe, aby sa zotavila, aby znovu bolo vybudované všetko to, čo bolo behom vojny zničené. A všetky nemecké anexie po roku 1937 budú vrátené späť a Rakúsko ako také bude oddelené od Nemecka. Odzbrojená bude nemecká armáda, denacifikácia, to znamená, že bude zbavená, zbavení moci budú nacisti
a potrestaní a demokratizácia celkovej spoločnosti v Európe a rozdelenie Nemecka a Rakúska na 4 okupačné zóny, čiže britskú, americkú, francúzsku a sovietskú okupačnú zónu. A milí vôsmaci, týmto sme vlastne ukončili čas učiva o druhej svetovej vojne. V najdúcej hodine budeme pokračovať s následkami druhej svetovej vojny. Takže vyzývam vás, aby ste sa riadne učili a sledovali vyučovanie a komunikovali so svojimi pánmi učiteľmi. Ďakujem.